Только где ты была? Была там прать шаты. Она рубала еще дрова. Ahoj, Ujo. Pozri, čo som ti priniesol. A to čo je, Ujo? To sú 3 oriešky. Každý oriešok ti splní želanie. Naozaj? Ja máš drevo! Ja som zabudla priniesť. Ty hlúba je, Jana, choď po drevo! Idem. Bola som pro drevo. Toto mi oprať, pozaj to idem na ples. Papáko! Si mi vyprala moje šaty. Áno, mami. Dobre, lebo zajtra musím byť pekná. A ty pekná. Ja vám meno nemusím povedať. Ja ťa poznám. Ty si tá z lesa. Ja nie som. Stoj, počkaj!